Dneska skúsim pušnúť Shelly z 0 pohárikov na 500. Tamto to uvidíte v dnešnom videu. Ešte pred videom mi dajte follow a like. Urobil som potom rýchlo tutoriál. A potom som si dal meno. Akože inakšie meno ako Shelly ma nenapadlo. Dobre, koniec srandičiek. Teraz musím pušnúť ten rank 20. Takže som pozabíjal pár botov. A potom asi po 15 minútach som získal 100 pohárikov. Takže let's go! Niektoré hry som potom aj prehrával, ale potom som ostatné niektoré vyhrával, takže to bolo docela vyrovnané, akože docela dosť. Potom som dal aj tento pekný triple kill, takže dobre to bolo akože docela dosť, ale potom som krivý, takže som sa netrafil. Mal som aj tento mytický start drop a podľa mi z toho powerpointy 200. Ale dosť docela cool, akože actually pohode. To bolo 1-0, potom dal go, takže 2-0, takže máme do kapsy ďalšiu výhru. A zase tuto bola remíza 0-0, takže ani prehra, ani výhra, takže to bolo docela nič moc, akože. Tu som si mohol zoberať toto super brawlera, lebo mi to na nič, lebo aj tak som hrával iba so Shellynou, takže zobral som si Dynamajka, lebo to aj tak jedno. Potom ma Brawl Ball prestal baviť, tak som si dal Gang Grab. A tu sme ten Gang Grab potom aj vyhrali, takže sme mali ďalšiu výhru a bolo to docela easy proti botom dohrať. Docela. Mali sme 162 pohárikov. Keď som dohral, tak som mal ďalšiu mytickú a z toho mi padol skin na Nitu. Panda. Tu som získal prvých 200 trofí. A keď som získal tých 200 trofí, tak som padal dole. Stále som prehrával a kamo, nič som nevyhral, ani jednu hru. Tak ma napadol nápad, že sa premenujem, že si nebude mať meno Shelly, ale dám si meno Shelly Power 11. Takže a to meno aj potom pomohlo. Mal som 260 trofí, ďalší start drop a ostatné blbosti. Takže guys, to je dobrý comeback, ne? Najprv sme prehrávali 1-0, potom to bolo 1-1. Potom sme vyhrávali 2-1 a potom som dal tento trickshot, čo bolo 3-1 pre nás. Mali sme 300 trofí. Potom som si mohol zobrať ďalšieho super brawlera a to bolo úplne jedno, koho som si zobral. Zobral som si Rika, neviem, len tak. Potom som mal 391 trofí, stačilo mi 9 trofí do 400. Potom som mal 400 trofí, stačilo mi už iba... moja matika nematikuje. OK, to bolo jedno. A mal som 485 trofí, už som potreboval 15 trofí do 500. Máme tu poslednú hru. Poslednú hru zahrám. Mám 500 trofí.
ľudia, máme tu Nie, si robíš srandu. Ten pohárik. Ideme na to, ľudia. Práci, to môžem povedať, máme 500 trofí na Shelly. Pre ďalšie takéto videa tu nezabudnite zanechať follow a like, budem z toho veľmi ďačný. A zatiaľ čus, vidíme sa na ďalšie.